Skupina Hergotovci je zo Svätého Jura a prichádza vždy s dobrou náladou. Zásluhu na tom majú František ako najskúsenejší člen, jeho syn Ján a manželka Michaela, takisto hudobník, ktorý doplňa enklávu Hergotovcov Milan Perný. Svoj prvý album nahrali ešte v roku 2018 a má názov Hudba hraj. O rok neskôr bol na svete ich druhý album a volá sa Prečo si neprišiel. Do štúdia zavítali Hergotovci opäť v roku 2021 a CD sa volalo Pesničky si s nami zaspievaj. Usilovní boli aj v tomto roku a nahrali album nazvaný Živio. Skupina Hergotovci dnes v kasíne po tretíkrát. Ako ste počuli, milí priatelia, názov albumu je úplne úžasný, Živio. A ja si dovolím povedať, že Živio, Živio, Živio. A to je vlastne predzvesť toho, že dnešný úvod bude naozaj veselý, temperamentný, pretože kde sú Hergotovci, všade je veselo. Nuž, milí priatelia, veselte sa aj vy s Hergotovcami.